Ako náhle som videl Buču, 99,9% všetkého môjho pacifizmu išlo do koša, lebo som si uvedomil, že pacifizmus je v podstate zbabelosť. Vnímal si, že tí ľudia sa za ten čas menili tým, že boli tomu vystavení a menil si sa aj ty sám? Hlavne som vnímal, že umierali niektorí. Čo ťa poháňa? Len robím to, čo považujem za správne. Kafreš do kšeftov mocným. Prepichnuté gumy na aute som mal už ani neviem koľkokrát. Prečo sa označuješ pojmom cynik? Že my sme si naozaj nezažili echt komunizmus. Tu naozaj stále strašne veľa ľudí tu má tú nostalgiu za tým režimom. Konšpirácie ako také sú aktuálne podľa mňa najväčšie svetové náboženstvo. Proti fanatizmu a slepej viere sa nedá bojovať úplne faktami. Kto tvrdí, že Ukrajina niečo vyprovokovala, tak je za mňa naozaj vyslovene hlúpy už v tomto momente. Internet a hlavne sociálne siete nemajú slúžiť na diskusiu. Keď sa ľudia bavia o svetovej vojne, tá už dávno je podľa mňa. Len sa nevedie na štandardnom boisku. Aj sme stále taká Petriho miska ruskej propagandy. Keby vojna príde na Slovensko, bojoval by si? Áno. Myslíš, že by bojovali Slováci ako národ? V tej kríze sa ukáže buď to najlepšie alebo najhoršie.